Nech ju vlastnoručne vypitujem. Zničila mi život. Suka! Našla iného idiota. A na hodinu ma vyrazila. No, doktor Melichár, som veľmi rada, že som vás našla v takomto stave. Aspoň všetci vidia notorického alkoholika, akým ste vy, ktorého som musela prepustiť. To je doktor Melichár z patológie. Hovorilo sa, že pije, ale nikdy sa nikto ako na odborníka nesťažoval. A čo teraz so mnou bude? No čo? Vyvedie vás odtiaľto ochranka ako každého agresora, ktorý narúša plynulý chod nemocnice. Nech sa páči, pani. Počkajte, prosím vás. Počkajte. Odpoviete mi. Závisí, na čo sa ma budete pýtať. Ak by som vám na to miesto nekývol. No, že by ste kývli. Ale keby som vedel, že... Čo? Tak by ste odmietli, keby ste vedeli, že na patológii chcem vymeniť notorického alkoholika za spoľahlivého človeka? A prečo by ste to robili? Z prehnaného altruizmu? Ja som myslela, že ste chlap, ktorý si prešiel bojovou zónou a pozná zákony džungle. Ste chlap? Alebo som sa vo vás mýlila? Ahoj, Miro. To ste počuli? Adam si zobral na operačku úplne cudzieho človeka. Je to vraj jeho bývalý pacient. Normálne ten človek tam stojí a pozerá, ako operujú. No to by ste ako riaditeľka nemali dovoliť, to sa nesmie! No... Jaže si nadsamec a ty si obyčajný bonzak! Inak tiež som počul, že kvôli tebe vyletel chudák Tomko na dlažbu. Melichár, patolog, úplne je hotový. Ja by som nevyskakoval.